Častokrát, keď si pozerám aj komentáre, tak sa tam objavuje slovo, že sloboda, alebo že inšpirácia. Ľudia nie sú tak bezcitní, jak sa prezentujeme. Což ma hodne mrzí, lebo sa zverejňuje hodne veľká nenávisť proste v médiách, což ma, ako je mi z toho smutno, a proto médiá už ani nepozerám. Títo slova sú tak silné, že nás to núti premýšľať. Nerad ich už používam a ja som ich používal denne. Že už ani nevyhľadávaš tú pomoc, lebo ty tú pomoc nechceš. Keď teraz vidím, alebo respektíve keď som videl ľudí tých blízkych na tom pohrebe, ak to mňa ovplyvnilo, tak ty kokšo, to má také následky. A človek nemusí byť ani celebrita, môže to byť úplne obyčajný človek. Nechcem používať to slovo obyčajný, pre mňa to bola úžasná bytosť, ktorá ma úplne moc inšpirovala, a reči typu, že za nás takéto niečo nebolo. A potom tam stretneš 75-ročnú babku, ktorá proste fakt má ako takú debku. Ty si sa pozrel z očí v oči naozaj smrti a to netreba brať na ľahkú váhu. Mňa mrzí, že sa strašne berú na ľahkú váhu mužské sebevraždy, lebo ako štatisticky je to z 5 sebevražd sú 4 muži. To nechcem ako teraz znevažovať, ženy ako samozrejme majú to, ja si myslím, že o dosť ťažší jak my, ale sú rozhodne chytrejší jak chlapi, že sa proste rozprávajú o problémoch. Ak by si sa mohol vrátiť v čase, spravil by si niečo vo svojom živote inak?